pri listovskej šírave pred Dumbovo-Krabového lesa. Na kamizeli modálnej je uviazaná čierna piatočka. V lese je jedna tá jezibaba, ktorá... Jasné. Čo sú jezibaba? Ktorý v tom lese, malej, ešte neprevádzanej a nepomenovanej úvaline, predstav si pekná smolínka okolo Petra Pána. Ktorého všetci volajú pán Peter, ktorý to nezaujímavé učí lietať. Keďže bol práve výpadok v siete, nemohol sa dovolať tak sa rozprávať niekoho v lese. Spomenul si na pána Petra, ktorého volajú Peter Pán. Peter Pán, pomôž mi zachrániť čiernu ťapočku. No ja nemôžem, ja neviem lietať, takže nemôžem ti pomôcť. Ale no, môžeš tiež povedať, že je. No ale tak ja neviem, že by si mi niečo navrhol. Môžeš ti dať povedať. Ja nechcem púšť, ja chcem naučiť lietať. Ja mám motivka, aby naučí lietať. No dobre, tak, ale sami to nezvládneme, tak ja tam kamoša. Najkrajší muž pod výškom. Od dohodí. Sedel za kolegom, opíral sa a takto podákal. Ja proste... Bezak. Ja som zlakoval, a polížil na mňa, ja mám krátke vlasy a proste, ja keď žijem na veži, proste mňa nikto nezachráni. Ja by som chcel, aby mi narastali. Situácia sa nakoniec nedočala. Baba bola zviazaná, ubitá lyžičkami, kvalitná a zviazaná. Nakoniec deti babi riešili. Peter Pán, alias pán Peter, sa naučil lietať. Jedna ťapojka a Golinka našli bohatých drevorubačov. Matoval im ponúkol svoju vežu na prenájom a žil tam s nimi. Tomu lásky nikdy nedorastli a prijal sa šťastne, ale do smrti pečené.